Čaute, ja som Denis, toto je Myška a vy práve počúvate podcast Sexuálna výchova. Podcast nielen o sexe, ale aj o sexuálnom zdraví a vzťahoch. Čaute, naši milí sledovateľi a aj poslucháči sexuálnej výchovy. Čaute, čaute. Dnes sa budeme rozprávať o sexuálnej výchove. Mm. <laughs> budeme sa rozprávať ale naozaj o tom, ako to na Slovensku je, v akom štádiu sme, čo môžeme preto urobiť a prečo sexuálna výchova stále na školách nie je a máme skvelého... Na slovo vzatého odborného hostia. Áno, dneska uh, konečne prišiel do nášho štúdia pán ex minister školstva Greling, ktorý je zároveň aj predsedom strany SAS. Vítajte u nás, sme, vám, veľmi, sme veľmi šťastní, že ste prišli. Konečne sa to podarilo. Áno, a, a táto snaha sa vydarila, takže poďme rovno na to. Máte sa dobre? Ja som vám vždy veľmi dobre. Áno, to len... sme si trikrát vlastne <laughs> skočili, ale som veľmi rád, sme že to máte. Keď človek je spokojný a plní si nejaké svoje ciele, ktoré si dáva, a to sa darí, a niekedy sa to aj nedarí, ale tak stále treba byť spokojný mm -hmm. a pokračovať ďalej, veď Inak by sme asi nevedeli fungovať, nie? Presne tak. Skvelé. My, aby sme to ešte ozrejmili, to že, naše konečne, že ste to, tak my sme s vami komunikovali vlastne ešte keď ste boli ministrom školstva, myslím. Ja som to pozeral dnes, my sme si v 2021 písali wow. a vtedy ja som postrehol tak plnohodnotne vašu aktivitu. A viete, kto ma na to upozornil? Pán poslanec Čepček? Pán poslanec Čepček Presne za KDH. sme sa na opýtať, že či ste nás aj predtým registrovali, až, alebo až na základe tej rozpravy, kedy sme boli slávni a... aj v parlamente. Tak, tak. Veľmi slávni. O tom sa veľa, o vás sa veľa rozprávalo. My sme samozrejme pripravovali v rámci nového obsahu vzdelávania aj oblasť sexuálnej výchovy, lebo sme to pocitovali, že to je dôležité. No a vtedy pán poslanec Čepček na to upozornil úplne a upriemil tú pozornosť na vás. Každý štvrtok v Národnej rade je také, že prídu tam ministri a poslanci sa môžu niečo pýtať, a uh -huh. musí odpovedať. My tie otázky sú vylosované dopredu a my ich vieme. Uh -huh. Takže som vedel, že čo sa bude pýtať a jeho otázka bola, že či viem o tom, že nejakí ľudia chodia po školách a že tam deti učia rôzne fujfuj fuj veci ohľadom uh -huh. sexuálnej výchovy. Tak som si to začal zisťovať, samozrejme, že som telefonoval aj na školy, overoval som si to a bol som veľmi milo prekvapený, pretože to je vaše prednášky, workshopy boli robené tak edukatívne, že skôr ste práve na niektorých školách upozorňovali, že nemajú deti posielať nahé fotky v online priestore a že ako sa majú vyvarovať, keď je tam niekto, kto im ponúka nejaké veci alebo dáva im nejaké ponuky na službu a tak ďalej. Takže som bol veľmi milo prekvapený z toho. Tak som aj odpovedal pánovi poslancovi, trošku som ho tam uzemnil aj ostatnými prieskumami ale tá téma sa tak otvorila a pokračovala ďalej a oni ako konzervatívci, pre mňa dosť nezmyselne sa toho chytili a pokračujú v tom. Vtedy ste sa zarili do našich srdiečok. Ale... <laughs> Vtedy ste si nás... Ale my sme sa priebežne zastretávali na áno, rôznych áno. akciách. A... Áno, áno. Odtedy vás pozerám Musím povedať, že vy to tak máte rozdelené, dobre, že niekedy tie vaše podcasty sú také celkom, že predospelých, výrazne pre predospelých a niekedy sú potom zase také naozaj, že veľmi vzdelávacie. Mm -hmm. Čo ano. sa ja teším, som si hovoril, že keď sem prídem takto do sexuálnej výchovy v obleku. Ja som rozmýšľal, že si dám sako, že či to akože nebude tu mač, ale tak, tak, tak Už som sa teším toto. na tie komentáre, že grilling sexuálnej výchovy v obleku. Však, dobre. Ja som si teraz povedal, čo som chcel povedať. Každopádne, ja som nie. My sa snažíme mať ten podcast presne takto, že vyvažený aj nejakou zábavnou formou, ale aj tú edukatívnu teda a presne aj my chodíme na školy a ja teda chodím na školy už nejaký rok aj niečo zo so sexuálnou výchovou a vidím presne, čo treba, čo netreba a čo tie deti alebo teda mladých dospelých zaujíma, čiže hej, že rob, robíme to, snažíme sa to robiť tak vyvážene, aby sme sa aj zabavili, ale aj aby sme naučili. Hlavne to, hlavne to robíte tak, ako ja stále som, aj ako minister, aj teraz hovorím, že vzdelávate sexuálnu výchovu priamo úmerne veku. A to je veľmi dôležité, lebo keď aj v Národnej rade alebo na výbore alebo s poslancami sa preberá táto téma, tak vždy to hovoria tak dospelácky. Mm -hmm. A ja im vždy vysvetľujem, že. Ale takto to nefunguje v Vesne. školách, že takto to nefunguje na tých workshopoch. že Či už učiteľi alebo nejakí odborníci prídu, či už na prvý stupeň alebo na druhý stupeň alebo na strednú školu, tak to sú rozdielne informácie, ktoré tí mladí ľudia dostávajú. A toto podľa mňa treba dostať aj do takého podvedomia. Ja niekedy hovorím, že aj rodičov, lebo aj rodičia sa na to pozerajú tak dospelácky. Tak, zatvorenými dverami v spálni sa niečo deje, oni si myslia, že presne toto sa vyučuje potom aj v škole. A to ja to tak presne nie je. hovorím, to ja tak to tak presne hovorím, že ľudia, ktorí sa boja uh, sexuálnej výchovy na školách, podľa mňa poznajú sexuálnu výchovu len do takej miery, do akej poznajú samotný sex. Že oni proste uh, neuvažujú nad tým, že ten sex je oveľa viac ako len niečo fyzické, ale je tam proste strašne veľa práce na vzťahoch, strašne veľa práce na komunikácii a nejakom uh, súhlase a tak ďalej. A toto všetko vlastne my tým mladým ľuďom dávame. No, my sa snažíme, to, že to je sexuálna a vzťahová výchova a naozaj to podľa mňa veľmi veľa ľudí presne, že len uvidí naše logo alebo, alebo vidí, že sexuálna výchova a, a priori to odmieta, že proste ani vlastne vôbec netušia, že, že o čom tam my presne rozprávame a aj s týmito rodičmi my sa vždy na školách pýtame, my ako sexuálna výchova, teda ako podcast, chodíme na školy už vyše troch rokov a chodíme teda v rámci projektu Heknisa a teraz sme už vlastne začali tento rok chodiť aj po vlastnej osy, že chodíme len ako teda značenie nejaké vlastnej iniciatívy, kam nás zavolajú školy. A chodíme každý mesiac minimálne na dve až tri školy, takže máme už naozaj že desiatky, neviem, možno stovky týchto workshopov za nami. A vidíme, čo sa na tých školách deje a veľm, sú veľmi identické, hej, že tie mm. deti všetky mladí ľudia riešia rovnaké veci. Mm -hmm. A presne sa ich je pýtame. O koľko majú rokov a vždy tam máme také skupinky, že asi od 15 do 18, do 19, lebo chodíme na stredné školy, takže vždy sa pýtame, koľko majú rokov, aby sme k tomu prispôsobili vek. Lebo stalo sa, že sme boli na spojenom nejakom 8-ročnom gymnáziu a tam boli 13, 14 a tam musíme troška inak rozprávať. Mm. Takže vždy sa ich pýtame, tak, že aj koľko majú rokov. Ale ja si myslím, že ani sa nečudujem, lebo moja generácia, ktorá bola vychovaná do školy, sme chodili za socializmu, tak ja keď si spomeniem na nejakú, že, nie že sexuálnu výchovu, ale vzdelávanie v tejto oblasti, tak v podstate nebola žiadna. Ona bola v rámci prírodovedy alebo biológie. A ja si Pamätám, lebo som si tak spomenul, že čo sa ma budete asi pýtať, ja viem, že musím si mm. spomenúť, že si pamätám, že keď sme to preberali, tak som prišiel domov, mama z hodou okolností prála a taká tá klasická otázka, že čo, čo bolo v škole, tak som hovoril, že no, nie sme sa učili, že ako sa vzniká dieťa a podobne takéto veci, lebo aj tá učiteľka to úplne, že prebehla. Mm -hmm. My napríklad sme mali spolužiaka z vedľajšej triedy, ktorý bol stále presvedčený, že každú jednu ženu musí rozrezať, musíme rozrezať, aby sme vytiahli dieťa, až potom my sme vlastne vysvetlovali, že tam je pôrod že to funguje úplne iným spôsobom. Mm -hmm. Takže aj tá doba sa výrazne zmenila, že my to vzdelávanie sme v podstate nemali žiadne. Mm -hmm. Ja si ešte spomínam na, na kolegu v rámci vysokej školy, ktorý raz prišiel a nám povedal že, že chváli, že počúvajte, že dostal som kvapavku. že Teraz sme tak na neho pozerali, že ma že ty čo bázni, že ty si nepoužil nejakú ochranu mm -hmm. alebo niečo podobné. Nie, netreba, ja som si akože dal pozor, veď ona nebude tehotná. A my sme tam normálne zostali sedieť a hovoríme, že... Ty počúvaj, to nie je kvôli tomu, aby mm -hmm. žena nebola iba tehotná, že? To je aj nejaká ochrana a toto sú také tie elementy aj z tej minulosti, na ktoré sa treba pozerať a v tomto treba vychovať aj mladú generáciu, že to nie je iba o sexuálnej výchove ako mm -hmm. takej, alebo vzťahovej výchove a príprave k rodičovstvu, ale že je to aj ochrana, ochrana zdravia, nie len z jednej strany, ale aj z tej druhej tak, tak. strany. A to sú také tie moje zážitky že z minulosti. My sa s tými mýtami tiež stretávame a presne sme sa pýtali aj našich fanúšikov na Instagrame, že či sexuálnu výchovu mali, tak iba 8% nejako hmm. malo, nemalo 64%, nepamätá si 3,5% a 24% malo presne, že nejaké základy na biológii. My sa to vždy pýtame aj na školách, máme vždy workshopy pre asi 20 študentov a pýtame sa ich, či niečo takéto mali. Väčšina má len to, že ich nejaká externá... a neviem, kto to vlastne chodie, lebo to nie je úplne ono na teraz biologii. V rámci toho vzdelávacieho procesu, ak som to správne pochopil, je to tak, že tá sexuálna výchova je rozptýlená do niekoľkých predmetov, ano, ak sa jej A ano. Uh, je to vlastne na učiteľovi, ako, akým spôsobom ano. sa k tomu prikloní a akým spôsobom to vyrieši. Uh, ja len rovno sa to tak opýtam, pretože presne tí žiaci úplne asi nevedia, že toto zrovna je práve teraz tu sexuálna výchova, ano. a teda žiacia a žiačky. Uh, je lepšie mať... Podľa vás ako keby explicitne ten uh, vlastný predmet, špecificky no, orientovaný my, na to? My, keď sme prišli na ministerstvo a začali sme sa venovať aj tejto oblasti okrem všetkých ostatných, lebo sme pripravovali takú veľkú reformu obsahu vzdelávania všetkých predmetov, tak tam sme si povedali, že musíme ísť aj do tohto mm -hmm. predmetu. My ho už máme zadefinovaný ako prierezovú tému. Paradoxom je, že to urobil minister Mikolaj z SNS v 2008, že keď pán uh, podpredseda Národnej rady, teraz pán Danko mi niečo hovoril, takže vždy som mu hovoril, že pán Danko, ale veď to váš minister zaviedol mm -hmm. a my len v tom pokračujeme ďalej. A ono je to aj na prvom stupni, aj na druhom stupni. V tom prvom stupni je to vývy dieťaťa, v tom druhom stupni sú tu potom všetky tie ostatné fázy, ktoré sú tam, uh, splodenie dieťaťa, výchova. Mm -hmm. A my sme, a všetky, tieto, uh, všetky tieto informácie sú ako prierezovať téma vo v iných predmetoch a je to nepovinné. Uh -huh. My sme inak, e, tuším, že iba 8 krajín v rámci Európskej únie to má nepovinné uh -huh. a viac ako 19 krajín, a ak sa nemýlim, tak to má ako povinné. Uh -huh. A my sme sa vtedy rozhodli, že OK, necháme to ako prierezovú tému, ale z tej nepovinnej spravíme povinnú. Aby sa vlastne toto uh -huh. nedelo. Aby učitelia museli povinne, také už ten nové, nový obsah vzdelávania v rámci aj sexuálnej výchovy, museli odučiť. O nech sa rozhodnú, že či to chcú učiť v prírodovedej biológii, v náboženstve mm -hmm. a tiež sme dávali vzťahová výchova mm. alebo príprava na rodičovstvo. A na toto sme začali pripravovať aj obsah, ale pripravovať aj vzdelávanie učiteľov, lebo to je tiež veľmi tam dôležité. Je, tam to veľmi tak pokúháva, podľa mňa A ten trošku. druhý krok, ktorý ja som chcel a chceli sme ho predpripraviť, aby to bol aj samostatný predmet, ale v školstve to funguje tak, že musíte niektoré predmety odučiť, ho, počet hodín a potom máte zo pár hodín, ktoré si môžete vyberať. Ej, mm -hmm. To aj teraz zažívate, že na školách napríklad chcú mať viacej hodiny matematiky alebo neviem, cudzieho jazyka, tak si tieto hodiny pridajú. A chceli sme dať do ponuky školám, aby si urobili aj predmet sexuálna výchova. A keď sú také školy, ktoré na to majú ktoré sa dohodnú s rodičmi, s pedagógmi a so študentmi. Majú na to aj pe pedagó, ktorí sú vyškolení alebo vyučení v tomto a vedia to podať, alebo si môžu objednať aj niekoho ako ste vy, alebo pozvať ako vy. Takže aby to v podstate mohli robiť. Myslím si, že... V Dubnici nad Váhom je taká veľmi inovatívna škola, ktorá niečo takéto do toho by aj veľmi mm. išla. Ak to už vôbec ner ak to už nerobia aj teraz. Aha, aj. Super. Takže to boli také fázy, že my sme prišli do toho, že to je nepovidné. Chceli sme, aby to bolo povinná prierezová, ale aby sme aj do budúcna pripravili ako samostatný predmet. Mm -hmm. Teraz je to vlastne také, že... Mi tu zvoní telefon, prepačte. Je hodin, to ja to, akože odložím. <laughs> <laughs> <ský> Teraz je to vlastne aj také, že aj v biológii, aj v etike, hmm. aj v občianskej nauke, aj všade. Plus, neviem, kto toto vlastne robí, či to robia učiteľia, a viem, že to je niekedy v 7., 8., 9. ročníku, že niekto príde, rozdelí chlapcov a dievčatá. Hmm. Uh, dievča tam poukazuje vložky, chlapcom porozpráva o mokrých snoch a toto je asi jediná sexuálna výchova, ktorú som mala aj ja a ktorú aj väčšina na našich študentov. Ale už to máte posunuté, aspoň ste aspoň zažili viacej, ako ja som zažil. Áno, ono, ale tá forma je, akože sa aj líši od školy a od ano. toho človeka, ktorý tam príde rozprávať, čo je podľa nás, akú dne súhlaste alebo nesúhlaste, je základný problém, je rozdielovať tie skupiny na, na chlapcov a dievčatá, pretože o... Takýchto veciach by podľa mňa malo vedieť, ako keby mala vedieť široká verejnosť bez ohľadu na to, či sa to týka výhradne ženy alebo muža. Tá menštruácia predsa len ovplyvňuje takisto dvoch ľudí v nejakom partnerskom vzťahu. Čo si o tom myslíte? Či s nami súhlasíte? Nechcem sa dávať do polohy nejakého odborníka, mm -hmm. že na to sme mali vytvorené naozaj že tými ľudí, odborníkov, ktorí predkladali tieto návrhy a tvorili ten obsah vzdelávania. Ja na prvé počúte si myslím, že áno. Čiastočne to môže byť rozdelené, pretože predsa len keď ste v kolektíve či už mužov alebo žien, tak si poviete aj niektoré iné veci, ktoré spoločne zažívate. Mm -hmm. A ako keď ste spojení, ale áno, uznávam, že niektoré veci treba preberať aj v spojených kolektívov kolektívoch, že ja teraz pozriem jeden taký seriál, potom teraz si nespomínam, že ako sa volá niečo ako uh, Sex Education mm -hmm. je. A tam tiež to robia, že po hodinách, po vyučovaní majú spoločné skupiny a tam preberajú spoločné mm -hmm. témy a niekedy naozaj tie dievčatá alebo tí chlapci, keď počujú tú druhú stranu, tak sa nad tým zamyslia a potom to aj rozoberajú a to je správne. Ale nedal by som to asi strikne, ja som mm -hmm. liberál, ja dávam, mm -hmm. že výber a preto som chcel dať aj školám akože na výber, že mm -hmm. tam, kde chcú to preberať úplne do hĺbky a iným spôsobom a, a s nejakými inými odborníkmi a schvália si to, tak nech idú takto keď sa chcú držať nejakého štandardného procesu, štátneho vzdelávacieho programu, tak nech si vyberajú takýmto. Ja som bol prekvapený, lebo mne písal jeden učiteľ z Evanielického gymnázia, že my to tu preberáme, ja to mám normálne akože na hodinách, že pravidelne, že rozoberáme proste túto tému z nášho pohľadu. Uh -huh. A som povedal, že to je super, že uh -huh. akože nech to školstvo je variabilné, nech sme každý nejaký iný, lebo potom tá spoločnosť aj bude rásť. Áno, ja máme si... aj epizódu z Evangelickým kňazom, ak by ste si ju chceli vypočuť. Bolo ja, tak to si Je to skvelé epizóda, však s pánom prost, prostredníkom z PSK, aj, aj, aj. takže určite si vypočujte. Aj vy, aj vy. Ja by som sa ešte vrátila k tomu, že by sa mali nejak školiť aj... Učitelia. Mm. A my to vždy hovoríme, že tá sexuálna výchova je proste komplexný problém, pretože my sa pýtame na tých študentov, máme tako, že máme takú skupinka 20 ľudí a keď sa ich opýtame, že či sa s nimi doma niekto rozprával o sexe, tak jeden, max dvaja z celej tej skupinky zdvihnú ruku. Že nerozprávajú sa s nimi doma, tí učiteľia fakt niektorí to naozaj preskočia, niektorí sa tomu povenujú, niektorí sú dokonca také iniciatívni, že nám napísali, že a angličtinárka nám dala nejaké pár hodín, lebo že to ako keby zobrala do vlastných rúk, nám písali niekto aj takéže mladé učiteľky alebo východné poradky, že niekedy púšťajú náš podcast, čo sa strašne tešíme, v niektorých, niektoré epizódy, že ono je to presne také komplexné, že ok, jasné, na jednej strane tá sexuálna výchova by mala byť v školách, v škôlkach, k tomu sa možno dostaneme ešte, že do akej miery, ale presne by bol, bolo ideálne, keby sú aj nejaké workshopy pre rodičov, ktorí by tiež vedeli, ako potom aj pre tých učiteľov, ktorí by vedeli, ako to zvládať. Lebo my rozumieme aj tým rodičom, že sa nerozprávajú. Oni s nimi sa nikto o tom nerozprával, ja mám pocit, že tie uh, deti niektoré vedia už viacej ako tí rodičia možno, že. A že oni sami sa hambia a tiež by možno, že potrebovali troška navigovať, že ako odpovedať tým ľuďom uh, mladým, ako sa s nimi vlastne o tom baviť veľa vecí ste povedali, teraz si to ukladám <laughs> v hlave, že ja som presne niečo takéto rozprával na výbore, na školskom výbore, keď a, pán poslanec Vášečka priniesol návrh, že rodiče musia dať písomný súhlas ano. na to, aby sa vzdelávalo v rámci sexuálnej výchovy a že keď nedajú tento súhlas, tak to dieťa pôjde niekde inde na chodbu a ja som mu tam stále hovoril, že Počúvaj, že ale keď pôjde na tú chodbu s mobilom, tak tam do toho mobilu si proste nahodí hoci čo a bude tam pozerať práve možno nejaký aj pornografický materiál alebo nejaké iné filmy, ktoré ho určite nevzdelajú. Že tak radšej by som to dieťa nechal tam, aby si to priamo úmerne svojmu veku pedagogovi alebo človeku vypočul, aby mohol klásť otázky a že toto je hodnotnejšie. Ja neviem, že či niektorí kolegovia tak postrehli, že tá doba sa zmenila, že v minulosti sme nemali toľko informácií, teraz proste dieťa, či už si pozrie hociaký film, alebo si pozrie pesničku svojho obľúbeného speváka, spevačky, tak všade máte proste niečo, čo sa týka sexuálnej výchovy. Ja som hovoril, že už len priatelia, ako seriál, ktorý bol, tak on nebol priamo, akože o sexuálnej výchove alebo podobne, ale rozoberali tam úplne bežne, že kto s kým bol, mm -hmm. že aký bol ten sex, ako sa mali, či sa majú radi, alebo nemajú. Takže tie informácie dostávajú všade, tak ja si myslím, že by sme ich mali vzdelávať. Na týmto sme sa aj zamýšľali a preto sme nechceli, aby hneď bola sexuálna výchova ako predmet, lebo by to nemal kto učiť. Tak ako aj vy ste hovorili, tak vždy to, či už pani učiteľky si to naštudujú nejakým spôsobom, alebo sporadne pozvu niekoho, alebo nejakých pracovníkov, či už vychovávateľov, psychológov a tak ďalej. Ale aby sme vytvorili aj workshopy pre učiteľov, ktorí budú chcieť, aby sa vedeli hmm. v tom vzdelávať, aby za to normálne boli také že kreditové príplatky, aby to bolo začlenené normálne do procesu, kde učiteľ sa môže vybrať vzdelávacie kurzy. No a potom oni to presadia v školách a potom to vieme nabalovať ďalej a ďalej. Ale je to také aj náročné, napríklad aj v tej národnej rade, aj ju tak stále spomínam, že tam, keď sa rozprávate s poslancami, tak na chodbe alebo kdekoľvek inde, tak oni vám povedia, že no však je to pravda, veď mali by sme, a však asi to má viacej výhod, ako to má nevýhod. A potom príde nejaký návrh, alebo o tom debatujete na výbore. A oni sa tvária, aké to je fuj-fuj, ako to proste nemôžeme riešiť, ako nemôžeme mm -hmm. nič. A potom vyjdú zasa na chodbu a tam majú možno aj nejaké opozle vtipy a tak ďalej. Tak mi to príde také, že mali by sme asi ľuďom rozprávať to, čo je správne, aj keď za to pocítite možno nejaký hejt alebo nenávisť, ako to, že hovoriť ľuďom to, čo chcú, aby počuli. Mm -hmm. To mi príde, že ako spoločnosť sa neposunieme. A obzvlášť teda v tejto téme, ako mm -hmm. sexuálna výchova. To, to určite. Um... Prišla nám aj taká otázka, že či by sme to nechceli nazvať nejak inak ako sexuálna výchova, lebo práve ten názov možno, že presne odradí aj tých rodičov, aj, aj pánov poslancov. A my sme sa inšpirovali trochu aj vami mm -hmm. inak. My sme takí inšpiratívni tie roky. Veď my, sme... my sme to nazvali, že vzťahová výchova príprava k rodičovstvu mm -hmm. a veľmi často to používate aj vy pri určitých teda workshopoch. A myslím si, že toto je správne, však nemusíme hovoriť, že sexuálna mm -hmm. výchova, že keď niekomu ide o ten názov, tak to nazvime inak. Len na druhej strane mi príde, že teraz sa tu hráme o tom, že ako to nazveme a ten obsah bude v podstate ten istý. Mm -hmm. že tak, to je hlúbo, to vlastne presne o tom, mm -hmm. čo ľudia to chcú počuť a nechcú počuť. Tak, vlastne, ako je, ale dobre, že keď toto má byť nejaký mini ústupok uh -huh. k tomu, aby sme túto tému, okrem všetkých ostatných samozrejme, dostali do škôl a viacej uh -huh. sa používala, tak ja som za. Pretože to má veľmi veľa, veľmi veľa... Prínosov, že my keď sme aj pripravovali ten obsah vzdelávania, respektíve tí odborníci, ja som sa s nimi rozprával, tak oni napríklad vychádzali z také obrovskej štúdie, to budete poznať aj vy z UNESCO z 2018, však tam je skoro 22 takých systémových štúdí, ktoré robili oni niekoľko rokov, alebo 77 takých randomizovaných štúdí. A tam presne v tých krajinách, kde je nejaká forma sexuálnej výchovy alebo vzťahovej výchovy, tak majú posunutý ten vek prvého sexuálneho styku, že je v neskoršom veku, alebo majú menej partnerov, alebo je tam o mnoho menšie riziko chorôb, alebo o mnoho menšie riziko predčasného tehotenstva. My keď sme si pozerali tie dáta, tak napríklad v 2016 roku bolo niekde okolo 9 pôrodnosť alebo tehotenstva mladistvých. To je že podľa mňa že je hrozivé číslo. Hej? Ale to sa deje kvôli tomu, že mladí ľudia nemajú všetky informácie. A keď nemáte informácie, no tak vás to dráždi. Keď je niečo zakázané, keď je niekde zakázaný vstup, tak ma to proste nutí otvoriť tie dvere a pozrieť sa do toho. A takto funguje mladí ľudia v tejto téme. Vlastne sexuálna výchova má všetky benefity opačné, ako si myslia. Tí odporce ve sexuálnej výchovy. Lebo väčšina si myslia, že práve že keď tam prídeme a rozprávame o tom sexe, tak tí žiaci budú mať sex skôr a budú mať viacej partnerov a tým pádom viacej chorôb a, a všetky tieto veci, ktoré si naozaj... A opak je pravda. A opak je Hej. presne pravdou, no. Viete čo, ale pri týchto benefitoch, a, a, keď sa ma na to kolegovia napríklad pýtali, tak ja som im hovoril vždy, že počúvajte, aký je opak, že aký je benefit, keď nedostanú tieto informácie. Mm -hmm. Že povedz mi, že čo je toho prínosom. Hej? Lebo ja som vždy hovoril, že no dobre, tak neučme matematiku. Hej? Že aký bude benefit z toho, že sa nebude učiť matematiku? Toľko no, by bolo menej no, vystresovaných zoznámov. Bude, ale budeme hlúpi, hej, lebo nebudete vedieť si vypočítať možno výplatu, nebudete vedieť si zobrať hypotéku, lebo neviete, že či si to môžete dovoliť, nebudete vedieť si zorovať auto na splátky. Akože to už to neviem ako ani ho teraz, lebo pre... som matematiku <laughs> mal a myslím to si, že polovica Slovenska som mnou <laughs> súhlasí, neoborte, lebo proste to, to sa takto tak je. Keby sme, keby sme nemali úplne toto, tak proste nebudete gramotní a nebudete vedieť fungovať taký ten bežný život. Hej. Hej. tak keď nebudete mať informácie aj z tohto, no tak potom naozaj nebudete ten život mať taký šťastný, lebo každý jeden chceme pre svoje dieťa, aby ten prvý sexuálny styk mal v čo najvyššom veku, aby nestriedal partnerov, aby nebol chorý. Veď ja som vždy hovoril kolegom z, z konzervatívnych stran, že počúvajte, veď toto musíte vychcieť dvojnásobne, nie? Tak prečo proti tomu bojujete, že to je úplne taký nezmysel? Každý konzervatívec chce, aby bol o mnoho menej neučakávaných alebo mm -hmm. predčasných tehotenstiev alebo nejakých chorôb alebo striedanie partnerov. Tak ja som tomu nikdy akože neporozumel, že o čo im vlastne ide. Ej? Že nebudem vzdelávať, tak čo? Že ten problém tu už nebude, on zmizne alebo sa to všetci naučia, ja neviem skadial. Toto je jedna z tém. teda Rozobráme veľmi veľa veci, ale to, že mať ten prvý sex neskôr je vec, ktorú hovoríme vždy na každej škole, pretože keď sme mali my epizódu o prvom sexe, tak sme si čítali, je strašne veľa štatistík, aj teda čo nám písali ľudia o, z našeho Instagramu, tak naozaj to bolo také, že väčšina dievčat najmä, Lutuje, že mala ten sex tak skoro. A toto je vec, ktorú vždy hovoríme, že nemusíte sa ponáhľať, nemusíte sa porovnávať, že už tam tej partii, ja neviem, kamošky mali, že proste počkajte. A tiež sme sa pýtali aj ľudí na Instagrame, že v čom si myslíš, že by si sa rozhodoval alebo rozhodovala inak, ak by si absolvoval, absolvovala sexuálnu výchovu. Tak presne k tomu prvému sexu prišlo strašne veľa podnetov. Nebala by som sa prvého sexu, nemala by som také očakávania, počkala by som ešte pár rokov. Určite by o, nebolo moje prvé také hrozné a riskantné. Nepodliehala by som nátlaku typu robia to všetci, tak budem aj ja. Možno by som pri prvej frajerke použil kondom a nič by ma nesvrbelo. Nepoužívala by som sex ako prostriedok do stiahnutia dospelosti. Takže... A toto sa deje v no? okolitých krajinách, kde práve majú nejakú formu vzťahovej výchovy a sexuálneho vzdelávania, že práve tam ten vek prvého sexuálneho styku je veľmi vysoký. V porovnaní s nami, kde sa to nevzdeláva na Slovensku, je to naozaj, že skoro až mm -hmm. niekoľko rokov. Hej. A aj to je taký ten dôkaz, že prečo sa toho bojíme. Potom tam boli také, že také psychické faktory, sme si to rozdelili. A je tam také, že nebala by som sa vlastnej sexuality, nemala by som predsudky a vedela by som, čo je sexuálne obťažovanie. Um, bola by som viac... O, o, menej v stresu, ako byť perfektná, viac by som dbala na svoj komfort, skôr by som začala hovoriť o svojom znásilnení, alebo také, že praktické, čo toto my vidíme, veľký taký takú medzeru, že už tí študenti dnes sú na takej, by som povedal, že mentálnej úrovni úplne india, ako sme boli my. Mm. Že už sa oveľa inak rozprávajú o vzťahoch, vedia možno, že nejak, nejaké manipulatívne správanie, toxické správanie, vedia si určiť možno, že skôr nejaké hranice, vedia o tom ako keby viac, ale také základné fyziologické veci im absolútne unikajú, že my keď im povieme, že existuje preejakulát a treba mať kondom po celý čas na sebe, tak vidíme, ako sa tam dievčatá takto buchajú, že čo, to sme vôbec nevedeli. Takže a toto presne tam aj prišlo, že možno by som neplakala na zachode pri prvom závadzaní tamponu s obavami, že tam tú dierku nemám. Určite by som skôr navštívila ginekologa, nepodceňovala by som cykanie po sexe, možno by som uh, si vedela nasadiť prezervatív a, a viacero presne takýchto vecí, že toto sú tie úplne základné veci, o ktorých sa nehovorí a tie najviac chýbajú. Ale potom každého jedného mladého človeka a toto stresuje a vytvára aj nejaké bloky a práve kvôli tomuto je ja teraz spomenutá takú hroznú vec, ktorú všetci tu nastrihnú, že si nebudú vedieť užiť ten vzťah a, a, a ten možno či už prvý sex alebo každý jeden, lebo to je prejavenie obrovskej dôvery a intimity medzi dvomi ľuďmi. Hej? Že to nie je iba tak, že prídeme a budeme mať sex, že na to treba sa aj dostať, aby ste si ho, uh, nechcem povedať, že užili, ale, ale, ale prežili vzájomne akože vo dvojici. A toto sú všetky tie veci, ktoré vám k tomu pomôžu. Uh, mladí ľudia nemajú tieto informácie a robia chyby, potom na tie chyby mnohí doplatia a druhá vec je, že potom sa stresujú. Ja som zažil pandémiu a počas tej pandémie, kedy naozaj mladí ľudia boli veľmi často doma, a tak sme pociťovali výrazné aj psychické problémy mladých ľudí. Potom, keď prišli keď sa nevideli aj pol roka alebo rok, tak predsa len v, tej, v tom mladom veku sa nejako vyviniete, máte iné názory, dostávate iné informácie, nesocializujete sa a potom naozaj vznikali obrovské problémy v rámci šikany, vysmievania, takej tej seba-identity a uznávania sa navzájom, a že je z toho množstvo problémov. Myslím si, že politika k tomu prispela takou vulgárnosťou a teraz sa to šíri v celej spoločnosti a doplácajú na to práve mladí ľudia mm -hmm. aj v tejto oblasti. Ja mám takú otázku. Predstavme si krásny utopický svet, kde teda sexuálna výchova je na školách. S tým sa asi uh, uh, spája trošku nejaká učebná pomocka alebo učebné pomocky. Vy ste toto v rámci toho svojho programu tiež nejako riešili, pretože vyšla, teda neviem, či minulý rok sa mi zdá, že vyšla jedna takáto pomocka, ktorá bola vlastne bola dobrovoľná všeobecne pre školy, presne tento pracovný zošit. A rozoberali tiež v Národnej rade. Tak teraz si tak uvedomujem, že čo my v tej Národnej rade rozoberáme, že či Slovakov netrápi nič iné, iba toto. No v podstate hej. Akože je, v tom školstve je podľa mňa akože oveľa viacej problémov hej, hej. ako to, že absentuje sexuálna výchova všeobecne, ale uh, teda, že či ste to nejakým spôsobom riešili aj vy za, uh, toho vašho, uh, za vašej vlády a teda za toho skladania toho programu uh, učebného, alebo tak? My sme k učebnicám ešte neprišli, hoci tam boli kolegy niektoré, písali rôzne učebnice, ale počas nášho pôsobenia nebola žiadna oficiálne schválená, uh -huh. že táto sa môže používať viem že bol trošku taký mediálny boom ohľadom tejto učebnice. Mm -hmm. Ja som tomu nerozumel, lebo tá učebnica nie je schválená, školy na to nemohli použiť finančné prostriedky, aby si ju kúpili a zakazovať niečo, čo je v knihkupectvách mi príde úplne, akože nonsens. ale treba predpripraviť aj učebnice. Ak budeme mať vytvorené to kurikulum a vyškolených učiteľov, tak samozrejme že potrebujú aj nejakú učebnicu, ktoré budú používať. Ja som bol taký Uh, že že smutný alebo rozšerovaný z toho, keď to kolegovia v Národnej ráde zasa na výbore školskom vytiahli a tam ukazovali rôzne či už penisy alebo vagíny, mm -hmm. že aha, že pozrite, čo ich učia a že čo im ukazujú. Tak tedy som sa pýtal, že prosímte, o čom tu ty rozprávaš, že však to je súčasť tvojho tela, že to je tak. Len vždy povedzte, že je to priamo úmerne tomu veku. Ano. Veď hádam to nebude, že tam k 10-ročnému dieťaťu a budeme tam ukazovať nejaké úplne perverzné a realistické a, obrázky. Však samozrejme, že je to vysvetlené iným spôsobom, ako to budete vysvetľovať 15- alebo 18-ročnému človeku. A vždy som hovoril, že a niekedy aj tomu 15-ročnému človeku to už nemusíte vysvetľovať, lebo on by vás viacej poučil Presne v tom, tak. že <hým> čo, ako, kedy a aké spôsoby, lebo sú o mnoho, bohužiaľ, zo sociálnych sietí a z toho svetu internetu vzdialaných viacej. Uh -huh. Ale ja si myslím, že by malo k tomu prísť, že mali by sme mať aj nejakú formu, poviem, že pomôcok, ale myslím, že učebníc uh -huh. a postupne, aby sa to začalo nabolovať. Toto je taká tá oblasť. Ja niekedy mám rád, že keď sa robia reformy, tak sa musí urobiť rýchlo. Ej, ono to bolí, potom to prehrmi a začne akože fungovať. V tomto si myslím, že by sme mali byť taký opatrnejší uh -huh. z krok po kroku, lebo naozaj, či už... Tá staršia spoločnosť na to nie je predpripravená a mohla by to celé zabrzdiť. Myslím mm -hmm. si, že mladí ľudia by sa, aspoň čo ja mám informácie zo všetkých workshopov a stretnutí, aj výrazne tešili a oni sú tí mm -hmm. že aby niečo také na školách bolo. Oni sami aj častokrát píšu, že priamo nám sú študenti, príďte na našu školu, príďte na našu školu, takže prichádza to aj od študentov. Tak, ja, tak. Som, prebaša, ja som dostával že ako minister veľa takýchto podnetok v rámci šikany že to bolo naozaj že výrazné, či už zo strany dievčat alebo chlapcov, že prosím vás, prídite alebo pozvite nám niekoho, nech sa idú porozprávať, že ten svet nie je iba čierno-biely, ale že vie byť aj inofarebný mm -hmm. a že takýmto spôsobom sa máme pozerať kompletne na všetkých ľudí. A myslím si, že toto by trošku tomu pomohlo, takej tej, mm -hmm. ja tomu hovorím, že láske medzi ľuďmi, lebo tá sa nám tak vytráca trochu. Tak, tak. Vekovosť, ako sme sa tu rozprávali presne, že treba akože voliť, čo, kedy, koho naučíme, je určite obrovská otázka v rámci sexuálnej výchovy. My sme sa túto obrovskú otázku aj opýtali našich followerov a followeriek a teda pýtali sme sa, že kedy by sa mala alebo v akom období by sa mala určitá sexuálna výchova 7,5 nám hlasovalo za škôlku, 75% hlasovalo za, uh, za základnú školu, 17% za strednú školu a iný čas iba pol percenta. Um, na toto existuje nejaký kľúč, ako to dať dohromady. A toto sú zaujímavé čísla. Mňa vždy tá škôlka prekvapí, že to som taký, že, že fíha v že mm. škôlke. Neviem si to tam predstaviť, ak máte nejaký diel, mi povedzte, že to si, to si teda pozrem. Mali sme, mali sme práve diel, no. ako sa rozprávať s deťmi a, a bola tam Radka Mikšík z organizácie Aha, Intimita okay. a, a myslím, a, že Zuzana Vačková Herečka tam bola a, a Zuzka. presne sme tam toto riešili. A, tam presne ide o to, ako sa to volá, lebo to nie je úplne presne toho, že sexuálna výchova, ale je veľmi dôležité sa rozprávať s deťmi, aby vedeli ako keby určiť, čo im je príjemné a čo nie je príjemné. Mhm. Pretože ak... Pamätám si, že tam bol, presne v tejto epizóde bol taký príklad, že nejaký chlapec, nejaký malý hej, že ešte v škôlke, že proste nenazývajú svoje orgány o tak, o, proste, ako sa nazývajú, ale že dávajú proste všelijaké rôzne obrazné mená. A že on napríklad, ja neviem, jeho rodičia volali jeho penis macík alebo nejaké také niečo. A on keď potom rozprával, že sa niekto o, hral s jeho Macikom, tak si všetci že sa hral s Macikom, ale on bol reálne... Obťažovaný. Takže o, roz, vysvetliť tým malým deťom, že nie je príjemné im už nejaké dotýkanie, aby, mm -hmm. aby vedeli, ako keby o, si to aj skôr do dospelosti potom, tak preto je toto, to, že musí to byť vekovo adekvátne mm -hmm. a to, čo akurát v tom čase to dieťa zažíva, tak v tom čase by malo byť s ním preberané. Pozriem si teda tento diel. A čo sa týka napríklad aj okolitých krajín, tak tam to rozmedzie od 6. do nejakých mm -hmm. 13-15 rokov, 15 už nie je 13 rokov. My na Slovensku to máme okolo toho 13. veku. Ja si myslím, že to vzdelávanie by malo prioritne byť na prvom a hlavne druhom stupni základnej školy. Myslím si, že tá stredná škola, tak tam už mladí ľudia idú naozaj, či už správne alebo nesprávne. Uh, vyvzdelávaní alebo s nejakými skúsenosťami. A, takže poďme sa tomu venovať prioritne na druhom mm. stupni základnej škole a tam by to malo taký ten presný zásah. A, a, a tam by to bolo asi podľa mňa najlepšie. My to vidíme že na tých stredných školách. Presne, ako sa už takto ťukajú tie dievčatá, tak sa ťukajú preto, lebo ten sex už mali bez, bez Toto toho ma kondomu. Úplne, Takže my že... na tých stredných školách, keď už ideme, samozrejme Nemilo. sú tam žiaci, ktorí ešte nemajú nejaké sexuálne zážitky, ale minimálne už niečo počuli, videli alebo niečo. Takže my tam už ideme s tým, že už ako keby iba im napravame nejaké veci, ktoré oni vedia, mm. ale naozaj asi by to bolo, že už skôr ideálne, lebo skôr my rozprávame o prvom sexe častokrát na tých stredných školách, keď už ten prvý sex oni mali. Mm -hmm. Takže preto by bolo.. Áno, to je správne. No? Asi ideálne by bolo, že by sa o tom rozprávalo, vyzdelávalo pred, aj? aby vedeli, že čo ich čaká, čaká. čo budú zažívať. Tak, aj? tak, s tým súhlasím, áno. Um, viete nejak možno povedať, že aj akože priamo vo vláde, ale aj možno s učiteľmi alebo rodičmi, ako bojovať proti predsudkom voči sexuálnej výchove? Čo by tak pomohlo? Taká výhoda nášho vzdelávacieho systému je, že o tom rozhoduje minister že to nepodlieha nejakým spôsobom schvalovaniu, či už vlády alebo, alebo parlamentu. A to je dobrá vec, lebo ja som vedel veľa vecí naštartovať, ktorý sa pokračuje. Áno, kolegovia, ktorí prišli po mne a boli z konzervatívnej nejakej časti, tak sa to snažili zabrzdiť, ale sme to tak pevne ukotvili, že až tak sa im to nepodarilo. Ja sa v Priznám, že vtedy som bol trošku nahnevaný, lebo vyhodili jednu pasáž ohľadom intimnej hygieny ženy. A to mi prišlo úplne akože neuveriteľné, lebo keď sme pracovali s určitými skupinami na Slovensku, so sociálne slabšími tam mi prišlo neuveriteľné, že práve tam, kde by to bolo potrebné v rámci mm -hmm. nejakej intimity ženy, že vysvetliť priamo úmerne dievčatám uh, určité veci, čo sa týka ich osobnosti, takže toto by sa tam nemalo učiť. Tam mi prišlo, že tomu som ja vtedy nechápal, ale podarilo sa to kolegom nejako zachrániť, že je to tam a že sa to vzdeláva Jediné, čo môže, čo môže parlament urobiť, že to obmedzí tak, ako chcelo dať vypodpisovať mm. tú účasť dieťaťa na nejakej sexuálnej výchove alebo vzťahovej výchove. Uh, ja som tiež rád, že sa to podarilo nejako zbrzdiť. Dúfam, že kolegovia sa teraz nenaštartujú a že nebudú to predkladať mm. opätovne, lebo mi to príde so všetkými týmito návrhmi. Uh, ja im hovorím, že návrhy proti ženám, uh. že my muži tu máme rozhodovať o vašom tele, ako ženy v dobrom to myslím, hej to mi vždy prišlo úplne neuveriteľné. A keď sme sedeli v nejakých, či už to boli pracovné skupiny alebo výbor, tak tam boli 15 chlapí, ktorí sa rozprávali o tom, že akým spôsobom obmedzíme práva žien v rámci rozhodnutia o potrate a podobne, tak som hovoril, že chlapi, počúvajte, nebláznite, že o čom my tu rozhodujeme, že toto musia si rozhodnúť samostatne ženy. Inak týchto návrhov bolo cez 20 daných, to mi prišlo úplne šialené. Tak ja dúfam, že aj v tejto sexuálnej výchove, že sa v tom nebude pokračovať a že vám sa bude dariť a že bude stále viac a viac škôl, ktorí si vás budú volať. My, my, my tiež dúfame, že bude teda okolo toho chvíľu pokoj, respektíve by sme boli radi, keby sa o tom rozprávali, ale skôr z nejakého pozitívneho a že by to nakoniec aj, aj prešlo. Prišla aj taká otázka, že prečo vlastne doteraz my tú sexuálnu výchovu nemáme? Že čo by si povedal, že taký, že najväčší, čo najviac tomu bráni, že tá sexuálna výchova nie je povinná, nie je vo väčšej miere? Ja, nám niekedy je veľmi ťažké rozprávať o veciach, ktoré sú také, že tabuizované alebo ktoré sa, o ktorých sa nám nechce rozprávať, alebo sa hambíme o nich hovoriť, že trošku v tomto sme taký uzavretí, hoci na druhej strane tú skúsenosť budete určite mať aj vy a ten svet internetu vám spôsobí uh, také hejty a také veci vám ľudia naposielajú, že normálne akože žasnete, ale ja som mal aj tú skúsenosť, že s niektorými som sa napríklad stretol a to stretnutie bolo úplne že akože v pohode, a že ten človek nemal už taký ten nejakú potrebu vám nadávať alebo nejakým spôsobom vulgárne sa vyjadrovať. Tak neviem, že čím viacej budeme o tom hovoriť, tým sa to dostane viacej medzi ľudí a tým sa prelomia tie lády. Neviem, že čo iné by tomu hmm. akože pomohlo. My vždy hovoríme... A možno, že tá generácia teraz, čo vyrastá, ktorú vzdelávame iným spôsobom alebo ktorú vzdelávate aj vy, tak možno táto tak akože zlomí. Hej, ja som inak ja verím, vždy hovoril, že... že to zlomí naša generácia. Vidíte, že sa to veľmi nepodarilo. Ja verím, že sa to otočí práve vďaka to, tým, tým presne tým generačným rozdielom, že strašne veľa, verím, že mladých ľudí sú woke a sa začnú o takéto veci zaujímať. Ja naozaj v to dúfam. Čo, čo je to vogue? Ja. Vôčte, že lebo... akože, áno, áno, že roz, proste rozmýšľajú. Ja, že áno, áno. že rozmýšľajú aj kriticky, A nie len teraz. zo nejakého strachu alebo tak. Lebo mám strašne tam taký pocit, že tá sexuálna výchova je spojená s nejakým strachom z neznáma, ako keby tí ľudia, tým, že sme to nikto ako keby nemali, tak je to zraz také, že zo všetkého nového sa my bojíme. Mám taký nemali, ale vieť, aj v mojej mladosti som to vnímal, že chlapi sa o tom porozprávali v krčme a ženy sa o tom porozprávali na káve, tam si pošušovali, a potom to už nebola téma, presne potom preto sa to potrebujeme sexuálnu výchovu dostať do Áno, a tam si presne odovzdali všetky chyby, ktoré robili a všetky predsudky a, a takto aj je my sa tým aj akože, náš taký názor je, že veľa aj rodičov o, sa väčšinou tvári o tom tej sexuálnej výchovy a o sexu svojich detí, že ak o tom nebudeme sa rozprávať, tak on sa nebude diať. Že proste zavrieme pred tým oči a ono to potom neexistuje a, a toto je bohužiaľ tak celkom rozšírené. Uh, vieme teda, že je viacero benefitov, ale myslíte si, prišla nám taká otázka, že je aj nejaká nevýhoda sexuálnej výchovy? Som si tak preberal, že čo sa ma môžete pýtať všetko, ale teda toto mi nenapadlo. Nevýhoda? Áno, to tam prišlo, tiež ma zaujímalo, neviem úplne si predstaviť. Mo možno to moje myslenie je natoľko slobodné, otvorené, mm -hmm. že si teraz neviem predstaviť, že čo by mohlo ublížiť mladému človeku, ak vám položí nejakú otázku a vy mu odborne na to mm -hmm. odpoviete a on dostane nejaké informácie, tak neviem, prečo by to mali byť nevýhody. Napíšte nám do komentára, čo si hej, myslíte, že sú nevýhody sexuálnej potom, výchovy. Toto mi potom prepošlite, lebo to si neviem neviem si to predstaviť, že čo. Vidím tam o mnoho, o mnoho viacej nejakých benefitov. O, na tie benefity sme sa akože aj pýtali vlastne, že prečo teda je vlastne tá sexuálna výchova dôležitá, tak o, presne, že aby samotný akt a intimita neboli stresujúce, Vedomosti sú základom pre racionálne rozhodnutia, neinformovaní ľudia robia chyby. Mm. My to vždy hovoríme, prídeme na školy a vždy im povieme, že počúvajte, my vám tu teraz nejdeme nejak niečo zakazovať alebo tak, že my vám ideme hovoriť, že ako tie veci robiť proste bezpečne, aby ste sa vy poučili z našich chýb, pretože my sme tu sexuálnu výchovu nemali a, a, rozprávame im proste naozaj že veľa vecí a hlavne my máme 45 minút alebo 50 minút, ani už neviem, koľko máme s tými študentami. A my nemáme prestávky. Máme tri za sebou idúce workshopy a my, častokrát sa nám stane, že my nemáme ani prestávku, pretože toľko ešte za nami prídu, že oni sú tak radi, že sa vôbec môžu s niekým o tom porozprávať a že my ešte tam naozaj sme radi, že dokážeme vytvoriť taký safe space a tí vedia sa nám zdôveriť a vedia aj diskutovať. A naozaj aj... otvorene sa pýtajú mladí ľudia? Je to, je, to, tak, je to akože otázka podľa mňa aj trošku geografickej ano, polohy, ale to... uh, akože žiaci vo všeobecnosti, mesto. vo všeobecnosti sa pýtajú, určite je tam aj takéto vekové rozhranie, že ak je tam niekto 15-ročný a niekto 19-ročný, tak ten 19-ročný sa pýta oveľa viac ako ten 15-ročný, pretože je tam určite nejaká hamblivosť, tam uraduje a tak. Ale po väčšine akože vždycky si tak vytvoríme také nejaké kamarátske prostredie, ako Miška povedala, že také bezpečné, hlavne aby vedeli, že my my nie sme tí, ktorých teraz odsudia za to, že na, sa nás niečo opýtajú, že niečo zažili alebo niečo urobili, čo by sa ako keby nemalo diať a vtedy práve sa takto pomaličky celé otvára a my sme najradšej, keď máme tú diskusiu, že sa tam začnú rozprávať medzi sebou a posúvať si tam proste nejaké názory a vlastne už to nie je len o tom, že otázka-odpoveď ale je to normálne krásna konverzácia v tej téme, v ktorej sa vlastne nikdy v živote s nikým ako keby nerozprávali pokiaľ nemajú to, staršiu sestru To, sestu, to, to ráda. veľmi pekne, ale uh, robia v okolitých krajinách rôzne seriály, jak bol ten Sex Education uh, ak to o, o tom princovi alebo kráľovi, Royal ano, Family Young Royals, ten môj najmúbnejší seriál Aj, presne. teraz potom, nová sú, séria, teším sa uh, potom teraz <laughs> a tých srdcerváčov ej, uh -huh. a podobne. Takže podľa mňa tamto akože veľmi pekne ukazujú, že tieto problémy a identity uh -huh. mladých ľudí a toto je tiež nejaký zdroj informácií pre tých ľudí. A potom, keď nedostávajú ďalšie informácie aj v škole v rámci tohto vzdelávania, no tak tá spoločnosť sa nikdy nebude vyvíjať. Potom o, dostávajú častokrát, a toto sa stretávame naozaj veľmi často, aj to obrovský problém, že je sporné. A porno je naozaj obrovský problém. Toto je jedna z vecí, ktoré tiež je, že nikdy nevynecháme a vždy im hovoríme, že porno nie je reálny svet, sú to porno herci a oni to hrajú a proste takto to nemá vyzerať. Ale nám, za nami prídu fakt už 16-ročných a že som závislý na porne, čo mám robiť. A, alebo že už si tým vôbec prešli a oveľa skôr a, a, toto je, že extrémny problém, my máme aj epizódy, vypočujte si o závislosti na porne a určite sa chceme tejto téme venovať aj so psychológom, pretože sa s tým tak často stretávame na tých školách a potom si myslia presne študenti, lebo porno je také, že na dva kliky a každý sa k tomu dostane. Myslím, že štatistika ukazuje, že 98% ľudí videlo niekedy v živote porno. A potom si myslia, že to má byť neviem ako dlhý sex, neviem ako intenzívny, proste všetci bez toho, aby si povedali, čo vlastne chcú a čo majú radi, tak to presne vedia a vyvrcholia naraz a všetci strašne kričia a, a nie, nie sú tam vystrihnuté zábery, zábery, ako sa pretačajú a ja neviem, buchnú si kolonom do hlavy, lebo proste bežné veci, ktoré sú v bežnom sexe a myslia si, že ak troška sa tu deje, niečo troška trápne, alebo je tam nejaký prestoj, alebo ja neviem, o nejaká chvíľka trapnosti, tak už mám najhorší sex na svete a myslia si, že vždy musí vyzerať tak, ako v porne. Takže potom tie informácie, alebo sa nám stalo, keď sme boli na rómskej škole v Košiciach, že nám jedno dievča začalo rozprávať všetko z modrého konika. A to sme len poz... a všetko boli zlé informácie. Fakt, že všetko bolo, úplne, že mm, toto nie, toto tak nefunguje, toto nie, toto nie a že tých informácií je tak strašne veľa a tak strašne veľa ich je neoverených, že je horšie nemať fakt kontrolované informácie a potom mať tú plejadu obrovských možností informácií, ktoré sú nesprávne. Ak náhodou bude toto téma budúcnosti, tak budem teda kolegom hovoriť, že či chcú dostať deti informácie od niekoho naozaj, no. že vyškoleného, vzdelaného v škole alebo potom chcú dostavať informácie či už z pornografie alebo z modrého koníka. Ja sa priznám, že tiež uh, bol som súčasťou niektorých takýchto diskusí na školách, kde sa rozoberali tieto veci aj s kolegami, ktorí pripravovali tú zmenu obsahu vzdelávania, že tam modrý koník sa často spomínal, teda, že to je zdroj Áno, a takýchto záležitostí je strašne áno. veľa, kde tí žiaci vlastne, alebo teda mladí, dospeli, uh, sa nejako dostávajú k tým informáciám, pretože je strašne veľa tém, ktoré sa boja otvoriť aj pred kamarátmi a už aj to, že sa uh, hambia pred kamošmi robí nejakú prekažku v tom, aby sa možno porozprávali tak normálnym spôsobom o tej téme, ktorú práve teraz zažívajú. Čiže je to veľmi nebezpečné, ako sa dostávajú tí ľudia k, ako sa dostávajú tí ľudia k informáciám a hlavne oni ich majú veľa, ale nemajú ich proste osvojené a nejakým spôsobom naučené a potom vlastne nemajú to vysvetlené, čiže sme radi, že tam chodíme, stále to budeme toto hovoriť sme, navždy. Toto sme veľmi často argumentovali práve pri tom návrhu, kde by rodič mal dávať súhlas, však rodič si vyberá školu, on vie, mm -hmm. že kto tam učí, aká mm -hmm. to je škola a akým spôsobom, tak tento súhlas podľa mňa bolo nadbytočná byrokracia, alebo rodič si vie over tej informácie. A vždy sme hovorili, že tam môžu nastať dve veci. Ak rodič nedá tento súhlas, tak poprvé naozaj tie decka si budú pozerať práve takéto pornografické stránky, kde budú dostávať úplne informácie, ktoré sú mimo toho, čo chceme, aby dostali. Mhm. Ale druhá vec, ktorá môže byť ešte závažnejšia, je, že práve keď je nejaké násilie v tej rodine alebo tomu dieťaťu sa niečo deje v rámci uh, svojej identity niekde, tak to nebude vedieť identifikovať ano. a bude Kresný. si myslieť, že to je ako keby normálna vec a bude s tým žiť. A potom naozaj vznikajú mnoho výraznejšie traumy osobnostné uh, ľudí, ktorí... Toto zažívajú. Uh -huh. A toto som na to poukazoval, že počúvate, že naozaj chceme, aby tá spoločnosť sa rozvíjala, aby mladí ľudia boli vzdelaní po všetkých tých stránkach, nie len samozrejme, že po tejto stránke. Tak uvidíme, no dúfam, že sa to bude dariť aj do budúcna, že budú pokračovať kolegovia v tom. A je niečo, čo môžeme my bežná pospolitosť urobiť, že čo môže urobiť učitelia, rodičia, žiaci, organizácie, že máme nejak niekde viacej tlačiť, má to zmysel? Vy iba pokračujte v tomto a za toto ma budú všetci akože byť, ale ja to tvrdím dlhodobo, že práve na takéto projekty by mali byť štátne výzvy, o ktoré by ste vy mohli žiadať, aby ste tie projekty robili stále viac a viac. Uh -huh. My napríklad v rámci tej psychologickej podpory, sme výrazne podporovali organizácie, že aby naozaj sa so stretávali s mladými ľuďmi a aby riešili s nimi šikanu a podobné iné veci. Ale myslím si, že sa zanedbáva táto časť a aj táto časť by mala byť podporovaná. Momentálne asi pri tomto politickom nastavení to bude asi veľmi náročné, ale toto by bola taká moja vôľa do budúcna, aby sme práve takéto projekty podporovali. Mhm. Ale my nepoľavíme. Bo, bojujte ďalej. Ja budem bojovať tam, na tom fronte tak. a vy bojujte na tomto fronte. Resne. A plánuje sa vo vláde, v parlamente nejak posúvať táto téma, viete o no. niečom, že, akože pozitívne, nie negatívne? Vôbec mm. nie. Vôbec nie. Mm. Myslím si, že momentálne to nie je téma a práve téma sexuálnej výchovy alebo všetko, čo sa týka tejto oblasti, sa vyťahuje vtedy, keď potrebujete prekryť nejakú kauzu alebo mm. čokoľvek iné. Áno, to lebo začas... spoločnosť sa veľmi rýchlo bude rozprávať o sexuálnej výchove tak, ako sa rozpráva, ja neviem, čo o futbale a o školstve, a o podobných veciach, ktorým sa všetci rozumieme. Samozrejme, všetci sme tam najväčší odborníci tak to iba vtedy vytiahnu. No tak uvidíme. Dú, dúfam, že nebude ani jedna vec, ani druhá vec a že vy budete môcť normálne fungovať a že riaditeľia budú mať tú otvorenú mysel, že si povedia aj s rodičmi po schválení, že toto je dobrý projekt a že určite tam prídete a majte viacej takých ambasádorov. Urobte taký program ambasádorov, to by bolo super. Plánujeme. Ak nemáte už. Nebojte sa, všetko je v pláne. My by sme veľmi chceli, pretože chodíme na tie školy a je to naša najblúbenejšia aktivita v rámci všetkých aktivít, ktoré my robíme, hm. lebo tam vidíme najväčší zmysel a najväčší impact že čo robíme. Prvýkrát sa nám stalo vlastne tento rok v apríli, že sme sa vrátili na školu, na ktorej sme už boli. Že po troch rokoch sme sa vrátili na školu a boli tam tí, ktorí predtým boli prváci, boli proste teraz treťaci alebo maturanti a sme sa ich pýtali, že počúvate aj ste si niečo zobrali z toho, pamätáte si niečo z tej našej prednášky. Primárne naša prednáška je práve o tom, aby o, neposielali nudes, aby neposielali nahé fotky alebo aby to robili bezpečne, aby si dávali na všetko pozor. Ale teda vždy rozoberáme aj všetky veci, ktoré o, ich zaujímajú. A sme sa pýtali a oni nám presne vraveli, že vždy si na to spomenú, keď na tú fotku chcú poslať alebo preposlať niekoho, ktoré sa k nim dostala, že to nemajú robiť a že si pamäť... To, že majú komunikovať, že majú komunikovať, čo chcú, čo nechcú a že tá komunikácia je veľmi dôležitá. A ja som tam úplne takto stala, že ja už môžem skončiť. To je že také už potešenie, som že... Dosiahla niečo, <laughs> že, že je to... Vidíme to tam, ako tie deti tam nasávajú ako špongia. Mm. Nikdy sa nám nestalo, že by nám vyrušovali. Že my sme sa do, z toho do začiatku báli, že ježiš prídu tam chalani, partia a že budú sa tam ha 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 penis ha, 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 že budú sa nám nejako tam akože vysmievať. Niekedy je tak, že začnú z začiatku, že by to ako keby tam mali, ale ako náhle začneme rozprávať, keď zistia o čom rozprávajú, tak vždy on takto počúvajú, pozerajú, pýtajú sa a naozaj nemáme nikdy problém s nejakým rešpektom, alebo že by ich to nezaujímalo, alebo že by nedávali pozor. Možno toto by mohol byť aj okrem všetkých ostatných projektov, ktoré by sa robili v rámci vzdelávania, aj taký samostatný projekt. Len na to naozaj musí byť minister veľmi myslov otvorený a okrem toho, že sa bude venovať iným veciam, aby sa venoval aj tak. tomuto. No dúfam, že sa ako spoločnosť toho niekedy dožijeme. Tak, alebo sa sexuálna výchova jednoducho rozrastie a bude to robiť po svojom. <laughs> <laughs> veľmi radi by sme chodievali aj na tie školy viac a hlavne teda tých ambasadorov by sme radi mali, lebo do dnes stíhame už a chceli by chodíme na dve školy až tri mesačne a nedá sa nám naozaj chodiť hmm. na viacer, takže ak by sme mali väčší tím, ktorý by chodil a mali by sme takýchto ambasadorov, tak by to bolo úžasné. Ešte knižku musíte napísať, aby sme si prečítali zo všetkých tých zážitkov. Aj to tam je. Už sme to tam <laughs> ma... šikol, máme to, máme to, to v ma pozvite, keď budete mať kres, dobre príde. Všetko máme naplánované. <laughs> máme to v priečiku, <laughs> toto raz urobíme, mali sme už aj ponuku od vydavateľstva a nejak uh, sme do toho úplne nešli, lebo nemáme na to čas, ale je to v našich cieľoch, že to chceme a Takže viem, že život teraz ide na sociálnych sieťach, že si vypočujete, kdekoľvek idete, na násluchatka v aute, v električke, v trolejbuse, že človek počúva. Ja som aj dnes vás počúval a otvoril som si z Rachel akurát. Ah, yes. A hovorím si, že to o si môj Bože. To, to je, to je, je že Máme aj zábavné, že, aj edukatívne, hej, hej. aj, aj proste kontroverzné, že, takže robíme tam všetko. Čo ma tam čaká? Tak. Tak. Keď už sme pri zábave a edukatíve... No teraz to príde. Ja som Čo? tu. Doniesol našu hru 69 sekúnd, ktorú vám chceme dať, aby ste si to mohli Ďakujem. vo vašej strane zahrať a zabaviť <laughs> ja sa. Som. A Mám sa pýtať, sa. či je to 69 sekúnd? Uh, alebo... Je to, je to zábavno akože svoje... edukatívna hra plná sexuálnych termínov, ktoré musíte opísať ako keby tak akože aktivity spôsobom. Sú tam rôzne také záležitosti. Vy už to poznáte, ak to nepoznáte, čekujte na našom webe. A vy, Že? ak to nepoznáte, tak to predstavte trom až 8 vašim kolegom alebo kolegyňám. Pekne sa zabavte. <laughs> Veľmi pekne. My ďakujeme veľmi pekne, že ďakujem. ste prišli, že ste si našli čas, naozaj si to veľmi, veľmi ceníme. Ja ďakujem ano. veľmi pekne za vašu serióznosť. Aj toto je dôkaz toho, čo mi kolegovia tak poukazovali, že, že to nie je podkaz, ktorý je vhodný pre deti a pre všetkých, že viete sa rozprávať veľmi seriózne o tejto téme a že takýmto spôsobom to prezentujete na školách. Je to úplne super. A pozdravujem všetkých riaditeľov a určite si ich pozvite, pretože to robia veľmi, veľmi dobre. Ďakujeme krásne. My Ďakujeme. sa vidíme pri ďalšej epizóde a sme radi, že ste počúvali a pozerali túto. Čaute. Čaute. Ďakujeme, že ste nás počúvali. Nezabudnite nám hodiť follow na Instagrame. Dajte nám odber aj na YouTube, tolde a čekujte náš web.